Tak sme v autoomývarke, neviem počuť ani vlastného slova. Tu už majú nového lavora, jedného, druhého. Staré komety. Jeden, druhý. Čo chcel povedať, chlapci, keď vám vyráža hadicu od labky, tak je to kvôli tomu, aj tu sa na to sťažoval pánko, je to kvôli tomu, že tá hadica je proste príliš krátka. A tá vapka, keď zastaví, tak dáva taký spätnú šlehu naspäť do toho systému. Takže čo vám odporúčam, minimálne 3, 4, 5 metrovú hadicu a nie takúto záhradnú, lebo to je časom stvrdne úplne na kameň, ale dať tam takú gumennú nejakú, hej, keď to má byť takto zapojené. Aj hobíky, napríklad tie kerchradské čerpadielka plastové, to práská hlavne kvôli tomu, že majú trebárs krátku tú prívodnú hadicu a nemá to kam odperovať ten spätný tlak. Takže len toľko, no. Hádam to tu poslúži pár rokov. Za zaujímavosť stojí, že tieto komety, čo tu boli pôvodné, museli takto priviazať, lebo počas práce proste tá vapka, jak s tými vibráciami, tak proste tu chodila, cestovala tu. Za 10 minút bola proste o 2 metre vedľa. Tak si vymysleli toto. A však dobre. Tak máme naložené. To som bol ešte u zákazníka vymeniť podlahovku dneska šikovno ráno. A môžeme odchádzať. Toto pôjde. Možno, že sa to bude ešte generálkovať, uvidíme. Ja si myslím, že na to, koľko to má rokov a jak som to počul, jak to hrkoce, tak to je zrele tak akurát tak do šrotu.